rozlučené, nechávajú pokračovať hre. Peter Mondragón pripisujeme gól Kaplan týmu. Takže ten vedie 5-2 a ideme, áno, opačná strana. Višňa Potkan a Jožko Štimpel, to je hlavička. Jozef Štimpel a jeho 62-kilová hokejka je pripravená na koncovku. Takže poďme. A im môžete tlieskať, žltí v prvej akcii potrebujú dať gól. Šanca pre Podkolického, ale Jožko Štimpel nepremenil. A nájazd číslo 2. Rozbehnete sa. A možno to tento raz bude úspešnejšie. Jozef Štimpel sám na brankára. Podkonický, Vyšťovský, Podkonický, ide puk. Nie je to gól. Už si ich zobrali ako suveníry. Ale teraz príde ten správny čas pre Ivana Majeského. Ivan a bomba od Modrej. Ináč aj to by mohol byť zaujímavý signál. Miško Hanzuš, Hanzuš, gól! Zejde ho z pol metra do prázdnej. A ešte jedna akcia. Naslepo môžu hrať títo traja. Majeský, Zedník! Nedal, už to mal na dlhú hokejku. Ale jeden predsa len. Pripisujeme Kaufland týmu. Zatiaľ sme nepripísali žiadny gól. A preto poprosím režiu, aby reagovala určite na strelené góly. Verím, že sa tak stane. To bude viac určite, určite to bude viac. Objaví sa to na obrazovke a zatiaľ sa môže pripraviť Ľubomír Sekeráš. Pripraví sa Ľubomír Sekeráš. 141! Ladislav Širný 141, lepší výkon. Ide Ľubomír Sekeráš. Číslo 77, môžeš. Seko, strela číslo 1, Seko! Po zemi, to nebude viac podľa mňa. 127. 127, ďakujem pekne za údaj. Pokus číslo 2 pre Ľubomíra Sekeráša, musíš to dvihnúť. A ako v najlepšej forme, sekosol to! To je ono, to je ona, to bude niekde k 140. Seko 121. 121, tak zatiaľ ťaháte za kratší koniec. Rýchly Peter Bondra. Miroslav Šatana, jeho paradička proti ďalšiemu Miroslavu Šimonovičovi. To bol čistý súboj, Šatana, dvaja na brankára. A nie je to Šimon, to je reprezentačná forma, Šimon. Košice sa ti bude dobre chytať, skupina. Dušan, ty sa nesmej, lebo si v tretej obrane. Neuveriteľný gól, podaní Ivana Majerského. Ivan Majerský, obranca, s inštinktom top kanoniera v tomto zápase. Ďalší Arne, na kruh, poď na kruh, upracujeme, nachystáme, aj keď teoreticky vás môžeme prestriedať, vydýchnite si, dáme prvého žltého, áno, to bude lepšie, takže pripraví sa prvý žltý. 29 sekúnd a rozdiel jediného gólu, Richard Zedník znižuje na 21-22. Áno, tak slovo sa dostal aj Rišo Zedník, v čase 29-30 znižuje na rozdiel jedného gólu, ešte dostatok času na to, aby Kauflandáci vyrovnali.
mu ostala prázdna. Miroslav Šimonovič už je na striedačke a teraz všetky sily vrhnuté do útoku. Bude hrdinom Rastio Staňa, alebo neudrží ten jednogólový náskok svojho mužstva. Kde je puk? Dostáva sa z výhodnej palebnej pozície. Toto Staňu nemohlo ohroziť. 7, 6, 5, 4... Výťazí 23-21, ale oveľa dôležitejšie je, že dúfame vo vašu priazeň, že sa vám zápas páčil.